V celkovom porovnávaní so Švajčiarskom chcel by som ešte pripomenúť jednu vec, čo je absolútne jednoduchá. Tak ako všade na svete, vo Švajčiarsku je určitý daňový systém, ktorý proste je vyskúšaný, nikto proti tomu nemá žiadne námietky a keď sa vyberajú tam dane, majú tie dane určenie, že ciest, cestná daň, cestné nálepky a tak ďalej idú len na cesty. Nemôžu byť použité do iného sektoru. Keď je niečo s úmyslom vyberané na ekológiu, alebo na zdravotníctvo, alebo na sociálne dávky, nemôžu tie peniaze ísť na niečo iného. Nič mimoriadne to nie je, len jedna skutočná organizácia, ktorá v podstate nám uľahčí život, že nemusíme si robiť problémy, že niektoré ministerstvo nevie si urobiť rozpočet a iné ministerstvo mu ponúkne proste, lebo má na nadbytok nejakých peňazí. Bezpodmienečne je nutné zmeniť mnoho vecí v našom systéme, keď chceme, aby sa nestalo to, že sa svet nájde v kríze a my s ním. Buďme chytrejší. Nikto nám to nezakáže, aby sme rozmýšľali. Však na to máme mozog. Všetci sme schopní svojím spôsobom rozmýšľať, či už v rámci obce, mesta, aj Slovenska. Prečo? Príďme s dobrými nápadmi, realizujme tak, aby všetci z toho mali užitok.